Časť 2. Svadba. Vítam vás tento krásny deň na tejto výnimočnej svadbe týchto dvoch ľudí. Pýtam sa ťa, Vildova mama, berieš si tu prítomného policajta? Áno, ty starý pán plešatý policajt, detko. berieš si Vildovú mamu za svoju manželku? Čo si myslíš? Áno. Týmto vás prehlasujem za muža a ženu. Dajte si prvý novomanželský bosk. Ja nechcem, aby bol môj otec. Asi je už neskoro. Musím niečo vymyslieť, aby som ho dostal preč. Uvidíme, či si s týmto poradí. Nechal som mu také malé prekvapko. To sa mu bude páčiť. Joj! Haha, tak ti treba. Vildo, poď ma vystriedať pri grillovaní. Potrebujem ísť do domu pre vodu. Áno, tati. To určite ideš pre nejaký alkohol. Mám nápad. To bude určite jeden z tvojich najlepších. Veľmi ti rád pomôžem. Ešte. Tak, toto je dobre. Myslím si, že to nie je dobré. Zatiaľ sa nič nedeje. Jaj! Mami, nehorí tu niečo? Pomoc! Zavolajte požiarníkov! Všetci tu umrieme. Rýchlo, páni požiarníci, horí nám dom! Áno, rozumieme. Vyrážame. Dúfam, že trafíte, keď neviete, kam máte ísť. Máme to uhasené. Ďakujeme, dajte si niečo z Mami, grilu. vidíš, aký je neschopný, však nám skoro zhorel celý dom. Vildo, čo tu robíme? Áno, prečo sme tu všetci? Chcel by som sa ísť pozrieť na ten veľký kopec. Tak choď sám. Mám preňho prekvapenie. Čo je toto za tabulu? Ale nič. Poďme ďalej. Vyzerá to bezpečne. Vildo, čo je tu napísané? Ja neviem, poďme ďalej. To bude zábava. Ale je tu krásne. Vildo, kam si nás to zobral? Vôbec sa mi to nepáči. Idem sa pozrieť. Nejak sa necítim dobre. Máš peknú farbu. Točí sa mi hlava. Čo sa ti stalo? Mami, nič mu není. Točí sa mi hlava. Pomoc! Mami, bude v poriadku. Padal len 200 metrov. Mami, nevyzerá to dobre. Zavolaj záchranku. Už vyzerá spokojne. Mami, všetko to je moja vina. Nechcel som, aby si ho zobrala za muža. Toto si ale prehnal! Ty jeden! To máš za to, ty jeden! Už všetci spia, trochu ho vystraším. Toto bude ale výška. Dávaj pozor, aby z teba nebola placka. Asi už nespia. Komu zase šibe? Keď vás chytím, tak uvidíte. Mami, prepáčte mi. Už to nikdy neurobím. Čo si takto zatancovať? Vildo, dobrú!